Ahojte všetci mastiči a mastičky, moje meno je Zdochliak a vítam vás v poslednej epizóde na Maxa Payne na trojku. Toto je 14. epizóda, posledné finále na letisku. Uvidíme, na koľko časti nám to vyjde. Dúfam, že si ju užijeme. Takže ďakujem zatiaľ, že ste to so mnou vydržali až doteraz. Veľmi pekne ďakujem za celú podporu, za všetky lajky a komenty, ktoré ste tomu dávali. Fakt ste skvelí a ideme sa teda pustiť do poslednej epizódky. Takže ideme na letisko. Dúfam, že nás tu čakajú nejaké letušky príjemné. Kávičku prosím, kávičku. Kávičku, dievčatá. A nejakí kamoši tu nás po nás idú rovno, už nejakí. Už vedia, že sme to my, asi nás tu čakali, šmejde. Utekaj, Maxik. Takže kavičku nestíhame vôbec. Nedáme ju. Nedáme ľuto. No, takže dostaneme sa na pás. Skúsime sa dostať do nejakého kufra. Nejaké batožiny medzi ponožky. Medzi plyšových macikov. Že by? No poďme na to. No tak tu asi do batožiny nejdeme. Ideme asi si prestrieľať cestu. Maxik nesklamal ani v poslednej časti. Tak stade, chod dole, schovaj sa. Kotrmelci. Tie ti idú, dobre. Ej, čo tu robíš? Kámo. No, fu. Auto. No, ukážte sa. Fešáci, ukážte hlavičku. Kde ste? Ja teraz ste tu boli. Ty kokso, vystrčí sa a hneď to po tebe kladí. Skúsime z tejto strany. Niekoho vidíme, nevidíme? No, tu sú. Oh shit, lice. Fuck side, akože... Som si mal bez debaty zobrať vestu. No už sa postavil. Vidíte, mierim na neho. To hovedo sa nepostaví. Take load, enemy skill. Takže 50 kg už sme spravili, keď sme ležali. Ach, no. No poď a dáme ťa počas letu. Bam. Fuckside, išiel k zemi. Super. Dobre, takže berieme túto puštičku. Schovaj sa, kámo. Niekde tu. Dáme si painkiller. Ty kde si? Kde sem ideš? Kde sa sem trepeš? Fuck you, bitch. Takže ideme znova. Skúsime. Posa sa. Skoď sem, Maxik. Zídi dole. Rýchlo nabí. Tu sa zohní. Skľudni trošku, Maxik. Fuck, ja trafám v zabradlie. Dobre, nemáme náboje. Paráda. Totálny luxus. Zober mu zbraň. Pekne. Aj tak to robia profici. Na blízko, jasné. Proste my sa nesereme. My to dávame na blízko. Ešte nejaký šmej tu chce pribehnúť. Tam je jeden. Tam je hore ďalší. Ešte tento, čo sme ho nezrušili. Wow, ďalší si pribehol po smrti, šmejd jeden. Ty, tak v tomto kole sme dali troch, na blízko. Štyroch. Ha, bum, nice one. Tento. Trošku to prženieme s tými nábojmi. Zomrel? Nezomrel, až teraz sme ho museli dokončiť. Dobre, takže pozberajme si, čo tu po nich ostalo. Možno niečo, možno nič. Wow, takže predsa prvá smrť bola niečo dobrá. OK, poďme, prehľadáme, tu bude nejaká zlatá zbraň asi.
Predpokladám, že by to mohla byť, alebo nie. O, tu už sa ide hore. Tak ešte počkajme, ešte tuto dole prehľadajme, či niečo tu nie. Nič, sem sa... A nejde to, ide sa sem hore. Takže toto je zatarasené, takže budeme musieť ísť. Tade to. Dobre, takže pokračujeme. Bežíme za nejakými... O. Dobre. Ty si hotový. Fú, a už nemám náboje, takže šetríme panstvo. Panstvo, šetríme. Fuckside, ktorý? Tento? Sakra. Ako si toto mohol dovoliť voči mne? O. Dobre, lež. Nula nabojov. Rýchlo zbieraj. Sem sa nedá ísť. Dobre, máme. Dobre, ten je hotový. Wow. Akože, čo to robíš? Sem sa dá ísť do dverí, no. Ale aj sem. Do keľu. Určite tam bola zlatá zbraň. Tak to zo mne prehľadal. OK, takže ideme ďalej. Toho prekvapko. Dobre, odišiel z tohto sveta. No, ukážte sa. Dobre. Ďalší pán na holenie. Už si mŕtvy. Dobre. Dobre, si náboje. Tu sa vám zídu. Takže nič. No. OK, ty si hotový. Dobre, takže pokračujeme, neviem... takže tu si skúsim niečo prehľadať, ešte budú nejaké painkillery možno. Takže nezabúdajme otvárať dvere. Tu nič. Sem sa nedostanem. Sem by som teoreticky mohol preskočiť cez okno. Tu je painkiller jeden, zíde sa. No, kde si? No, z ktorej strany vystrca? Fuckside, tyva. No, konečne, posledná. Aj to musela ísť do ruky. Dobre. These were Becker's guys. Him and Victor had a private airport to go with their private army. No, takže hovorí, že toto boli Viktorovi a Beckerovi chlapci, keďže majú svoju vlastnú túto. Kde sme to? Čo to je? Šatňa. Dobre, takže dáme si painkillerík. Dobre. Kudy kam? Tak je to? Alebo... Kde som to vlastne išiel, takže... Sem asi. The doors lead in the direction of the main terminal. Aha, čiže ideme... Asi ideme správne. Poblúdil som, alebo nepoblúdil? Neviem. The customer restroom. Dobre. I can get through to the departure gates up ahead. Dobre, čiže tu sa asi máme dostať ďalej. Cool. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Čo tu máme? Ufe, all over the airport and civilians were being moved out. Looking at it one way, shutting down the airport for their escape. Takže ich tu kvanta? Sort of compliment. But one idea. A toto bude asi veľmi príjemná streliačka, no poď Maxik. Počujete tú hudbu? To je presne tá hudba, ktorá bola zo soundtracku. Masaker. Máme 4 painkillery, nejak by sme to mohli zvládnuť. Poďme na to. Takže vystreliť, schovať sa. Nebudeme riskovať. Zajímavé, že tu za batožinou nás to ochrani. Až tu za batožinou. Dáme si pištolku, vyskúšame len tak. Ale poďme sa sem schovať radšej. Sem, tak. No, dal som ho, nedal? Pome, trošku zarašujeme. Nech tu nesedíme jak slepice. O, poďte kamoši, kde ste?
mastič zdochľak ide aj bez nejakej olovenej vesty. Uvidíme, koľko mu to vydrží. Koľkokrát tu zahebnem. Wow. Tu je. Fú. Veľmi dobrý automat. Chválim si ten pištol, veľmi dobrý. Krásne dávky dala. Fuck, veľmi dobrý a veľmi presný. Nice. Tu je ešte? Tu je jeden a tam je ešte jeden. Niekto sa tu potuluje ešte hore? Dúfajme, že nie. OK, šéfe. Ty si hotový. No čo? Ste tu ešte niekde niekto? Odkiaľ? Z hora? Kde ste? A, tu si. Tam máš hetku. A tu je ďalší. Dobre, super. Kotrmelce? Áno, predzvičíme si trošku. Vieme kotrmelce, dáme si painkiller. OK, takže máme tu 27 nábojov, načasel sa cvičnúť trošku na väčšiu webku. Pozbierať si niečo. Wow, takže musím vám povedať, že táto misia sa veľmi dobre hrá. A tá hudba k tomu je úplne, že... unikátna. Unikátna. Ako to tu vyzerá? Pozrieme sa cez okienko. Toto je dobré. No čo? Máš na mňa chuť? Nejaké brýle si kúpime ešte predtým? No čo? Uuu, nestihni sa pouhy na trikrát. Hop, to si nečakal, čo? To si asi vážne nečakal, že takto s tebou vyondím. OK, poďme asi sem po schodoch sa vyviesť trošku. Skúsime niečo dať aj takto. S prehľadom. Ah, nice one. OK, náboje trošku šetríme. Takže ako to tu vyzerá? Dáme aj na... čo tam vybuchlo? Čo držal v ruke granát, že by? A už tam hore niekto ide. Super cool, veľmi dobrá misia. Tak tomu verte, že túto čas si zahrám minimálne 3x-4x. Fú, otvorené priestranstvo, úplne super sa kefuje. Paráda. Toto je luxus. Ojojojojojojojoj. Takže koľko vás to ešte prišlo? No poď. Nice painkiller. Ojojojojojoj. Tak toto čo vy? Čo? Koľko ich tam je? Takto ich postrieľame po jednom. Ako sračov nejakých. Sakra, to nemyslíte vážne, že toto takto funguje na takúto diaľku a vy tam stojíte bugnutí jak slepice. Ako sorry. Toto ma trošku sklamalo, páni. Tak ako takto ich tam nechať zabugovať a nechať ich tam pochcípať. Pri toľko vychvaľovanej hrateľnosti. Ale viete čo, toto spravíme fakt, že brutálne. Fu. Nabíjaj, Maxik. Poď. Tak toto mi nevyšlo. Poď. Tak, toto som chcel. Oh môj bože. Tak toto nie. Dúfam, že ten retry nebude od začiatku. Super, takže ideme od znova. Pecka.